Milí občania a priatelia, zišli sme sa tu dnes, aby sme jasne vyjadrili svoj nesúhlas s cudzým angažovaním sa v Sýrii. Sme tvrdí odporcovia vojnového scenára a neteší nás, čo sa práve teraz odohráva v Sýrii. Ako jeden múdry človek raz povedal, vo vojne ako prvá zomiera pravda. Sú to veľmi výstižné slova. Môj postoj udalostiam v Sýrii sa postupom času menil. Média označujú napredovanie sýrskych povstalcov ako víťazstvo spravodlivosti nad neľútostným krutovládcom. Celé mesiace nám prinášajú samé chválospevy na rebelov a ich jasný oslobodzovací postup Sýriou. Reportáže sú plné oslovujúcich hrdinov z anti-asadovskej koalície. Samé nadšené davy Sýrčanov, natešených z príchodu rebelov. Človeku sa tíska na jazyk až kacírska otázka. Kde sú tie kvanta Sýrčanov, ktorí bojovali a bojujú za dnešnú vládu? Kde sú tie tisíce vládnych bojovníkov, ktorí vzdorujú povstalcom? Proti komu to vlastne celé tie mesiace bojujú povstalci? Bojujú snáď proti tieňom? Dokážu tiene vzdorovať dlhé mesiace a roky? Chcú nám vyniť mozgy propagandou, ktoré ale stúpenci sýrskej vlády nemajú miesto. Jednoducho sú to zlé prízraky, ktoré môžu za všetko zlo v krajine. Snažia sa nám nahovoriť, že na strane Asada stoja najatí žoldnieri, ktorých jedinou motiváciou sú peniaze. Neukážu vám zástupy ľudí, obyčajných Sýrčanov, ktorí bojujú za terajší systém. Toto sa zobrazovať nemôže. To je tá odvrátená, nedemokratická, fanatická, staromodná Sýria. Dnes sú tzv. rebeli podporovaní zločineckou organizáciou NATO. Zaznamenali by rebeli toľké úspechy, keby nemali podporu NATO a ich arabských spojencov? Určite nie. Západ sa zase raz hrá na revolucionárov. Pod tradičnými kecami o demokracii, humanite, ochrane civilistov sa Západ pustil do dobrodružstva, ktoré má zabezpečiť ďalšiu poslušnú krajinu, ktorú zápätí ovládne ekonomicky. Už teraz rebeli sľubujú Západu a jeho spojencom zákazky na obnovu krajiny. Pomaličky nerastné bohatstvo, ale aj ostatné výrobné sektory potečú do rúk oddaných západných ochrancov humanity. Koľká šľachetnosť! Samozrejme, milí Sýrčania, nemyslíte si, že to vraždenie vo vašej krajine, či v Líbii, bolo a bude zadarmo. Na začiatku nám stačí ovládnutie vašej ekonomiky, to ostatné časom príde samo. Západných reportérov dnes nezaujíma, čo sa deje s civilným obyvateľstvom a vojakmi, ktorí zdorovali rebelom a ktorí stále podporujú sýrsku vládu. Ani slovko o hromadných popravách, perzekúcii a linčovaní obyvateľov podporujúcich vládu zo strany rebelov. Tak ako v Líbii, aj v Sýrii Západ dláždi cestu umelej revolúcii. Tak ako umelo Západ zvrhol Taliban, Kadáfiho, tak chce zvrhnúť aj dnešný sýrsky systém. Človeku sa chce zvracať, keď počúva na jednej strane, ako v Jemene či Afganistane, Pakistane, prozápadné režimy podporované USA a EÚ bojujú proti povstalcom, ktorí sú prepojení s Al-Kaidou. Počúvame o správnosti boja proti islamskému terorizmu a Al-Kaide, no v Sýrii väčšina povstalcov pochádza z radov Al-Kaidy a podobných fanatických islamistických skupín. Prakticky hlavná vetva rebelov sa celá hlási k radikálnemu islamu. No v médiách sa už píše o demokratických sýrskych povstalcoch. V tomto prípade to zrazu nie sú islamskí fanatici, ako v Jemene či Afganistane. Osobný francúzsky lekár sýrskych povstalcov, ktorý sa vrátil do vlasti, povedal pre médiá, že väčšina povstalcov v Sýrii nie sú Sýrčania. Dokonca unikla správa z tajnej služby Nemecka, ktorá hlási, že 90% povstalcov bojúcich v Sýrii nie sú obyvateľmi Sýrie. Tak o čom je táto revolúcia? Keď je pravda na ich strane, prečo potom falšujú spravodajstvo? Prečo nás informujú jednostranne? Povstalci si vždy tí dobrí a stúpenci vlády tí zlí. Prečo nás informujú len jednostranne?
Prečo nám natáčajú divadla niekde v Katare a potom nám to púšťajú ako vojnové spravodajstvo zo Sýrie? Prečo povstalci používajú špinavé bombové atentáty a vraždia tak nevinných civilistov? Je to naozaj veľa otázok. A prečo? Keď je pravda na ich strane, tak sa nemusia ničoho báť. Celosvetová verejná mienka sa postaví na ich stranu. Evidentne však skrývajú toho veľa, čo sa dozvedieť nemôžeme. To je však v poriadku. To sú bojovníci za demokraciu, tak ako boli chlapci okolo Usamu bin Ládina dovtedy, dokým bojovali proti Sovietom. Neskôr to už boli fanatickí islamskí hrdlorézi, to už bojovali proti záujmom USA a EÚ. Zatiaľ tancujú, ako im pískajú. No dokedy? Líbia je nám odstrašujúcim príkladom, ako končia takéto revolúcie v krvi a chaose, z ktorého však vždy ťažia tzv. Ľudské krysy. Toto všetko nám krásne odhaľuje veľkú šachovú hru, ktorú hrá Západ. Zlí sú len tí, ktorí sa postavia demokracii Made in USA a Západ. Tu nejde o ochranu civilov, tu nejde o humanitu, tu ide o hnusnú špinavú hru, ktorú musí vydať vždy ten, ktorý je na ich strane a je jedno akými prostriedkami. Hlavné je, že sa udrží pri moci. Neúspešný kandidát prezidenta USA John McCain sa pred niekoľkými mesiacmi vyjadril takto, citujem: Teraz, keď sa vojenské operácie v Líbii blížia k svojmu koncu, by sme mali zamerať na realizáciu vojenských operácií na ochranu životov civilistov v Sýrii. To by sa však mal naozaj báť ľudovej moci. V prvom rade takí ľudia, ako pán McCain, Bush a jemu podobní. Všetky hlavy štátov, ktorí vládnu tzv. Demokratickému svetu a ktorí posielajú jednu armádu za druhou do vojenských dobrodružstiev po celom svete. Všetci politici, oligarchovia a celá vládnúca buržoázia, ktorá vykoristuje vlastných obyvateľov, ktorých vyciciava ako pijavice a uťahujem stále viac a viac opasky, ktoré sa menia na slučky. Títo všetci musia byť v pozore pred oprávneným hnevom obyčajného ľudu. Na rade je Sýria, Irán, Venezuela. Kto ešte? Veď tí páni demokrati nás vedú z vojny do vojny. Tým pádom je vlastne vojnový zločinec každý americký prezident. Vedia, že na pár výnimiek skoro každý viedol vojnové operácie proti nejakej tzv. Neposlušnej krajine alebo podporoval vojensky alebo materiálne tie najbrutálnejšie režimy a ich vládcov. Boj proti spoločným nepriateľom. Tu nešlo nikdy o spravodlivosť, tu šlo vždy o chladnokrvnú kalkuláciu, ktorá stála životy pri veľa ľudí. Jediným pravým previnením sýrskej vlády je to, že netancuje tak, ako Západ píska. Istotne by sa našlo množstvo vecí, s ktorými sme sa s Asadom neporozumeli. Určite nie je svetec. Vyhlásil sa niekto vojnu Bushovi a USA, keď sa celý svet dozvedel o mučení a zabíjaní civilistov v Iraku a Afganistane? Ako to? Prečo tam svet nekričal po vojenskom zásahu a bezletovej zóne na ochranu civilistov ako v Líbii? Ježiš Kristus raz správne povedal: ten, kto je bez viny, nech prvý hodí kameňom. Pri otázke Asada a Sýrie sa stal opak. Hádžu práve tí, ktorí majú tých hriechov najviac. Hľadajte pravdu a nenechajte sa zmiasť propagandou. Vypnite televíziu a začnite sledovať alternatívne portály a správy. Nechceme vojnu, ruky preč od Sýrie. Ďakujem.